Novinky od značky Catrice. Nemám ich úplne všetky, myslela som si, že mi poslali všetky. Nemám ich úplne všetky, ale to, čo mám, ideme si to poskúšať. Mám tu rôzne farby, hej, takže to skúsim nejak tak zhrnúť a som na to veľmi zvedavá, lebo ešte som to neskúšala. Vyskúšala som asi iba 2 veci, lebo proste bola nálada, bol čas. Ale teraz pri tomto videu si ideme všetko odskúšať. Ja som na to veľmi zvedavá. Takže mohli by sme rovno začať. Ideme úplne že od podlahy, od spodku a to je primer. A tie mi poslali rovno že 2 a máme tu Grip Primer hydratačný, taký bronzujúci. Ja keď som ho videla, ten obal, hneď som si spomínala, že oni mali taký modrý hydratačný predtým, hej, a ten ešte mám. Tento. Takže uvidíme, či to bude dobré. Je to byť hydratačný, ale to akože, no neviem, či to bude hydratačný. Tento je hydratačný, tento je fajný, ten je dobrý. Hej, keď máte suchú pleť, alebo ja napríklad nemám suchú pleť, masnú, ale aj tak, ak si nedám podkladovú bázu, tak sa mi šupí na tie make-up a zle vyzerá na pleti. A to nechápem, lebo ja mám akože masnú pleť, ale aj tak proste musím to použiť stále. Takže tento. No a druhé je takéto, že pena, že ono, keď si to napumpujete, sa to zmení na penu. Hej, takže mám iba jednu tvár, tak mohli by sme to vyskúšať. Najskúšame tento a potom tento, lebo tento by mal trošku farbiť. Ideme skúsiť tento penový. Som na to zvedavá. Čo tu píšu? Aký by to mal byť? Hydratačná formula, fresh. No, ideme. Aké to bude? Hej, je to taká pena. Takúto penu mám aj, keď sa odličujem. Vonia mi to ako tá gulička do záchodu. Preboha, mne to proste tak vonia ako tá gulička do záchodu, alebo proste niečo, čo sa týka záchodu. Hej, keď umývate záchod alebo tak. Vonia mi to tak kúpeľňovo, ale je to veľmi hydratačné, stačí vám toho málo, stačí vám 1 max 2 pumpičky, ja som si dala viacej a aj to tak vyzerá, hej, to musím nejak rozotrieť a tým pádom musím dlhšie počkať, aby sa mi to vpilo do pleti, takže nie hneď začať s make-upom. Musíte počkať, kým sa to usadiť do pleti. Hlavne, kde akože ja musím, je pod očami. A dajte si viac tej podkladovej bázy tam, kde máte suché miesta. Neviem, niekto má na lícach, niekto má tu hore, ja mám pod očami a tu. To sú 2 moje suché miesta, takže tam to trošku prežnem a dávam si potom aj takto. Keď mi zostane smerom ku krku. Lepkavý nie je dosť hydratačný. Mne nevadí tá vôňa po záchode, absolútne. A pekný je, akože nelesknem sa po ňom, hej, zase, ale nerobí mi zle na pleti. Hej, to je základ, keď mi nerobí zle na pleti. No a na tento vyskúšame rovno toto. Toto priznám sa, že som skúšala včera, lebo som chcela a nevedela som to, mohla ma to napadnúť, hej, keď je tam Bronze Glow napísané, ale on je do hneda. A ja som presne točila včera video a proste vadilo mi tam, že to je také do hneda. Ukážem vám to, ako to vyzerá. Takže, ale je to dobré, akože tie bronzing drops, čo malo tuším, že Essence, tak to je akože podobné tomuto. Takže keď chcete trošku bronzu, ale keď si dáte potom na to make-up, puder, iné veci, tak to absolútne nevidno. Takže nevidím pointu, lebo aj tak to proste nie je vidno. Veľmi ťažko sa mi to zapracováva do pleti. Musíte si to pekne rozotrieť, nemôžete tak ako klasickú nejakú priesvitnú podkladovú bázu, hej, že hoci ako tu proste vidno, keď si to riadne nerozotriete. Takže tam vidím problém. Že treba to riadne zapracovať do tej pleti, tým pádom to berie aj trošku viacej času. A neviem, či vy máte ráno čas s make-upom, lebo ja nie. No, vidíte, aha, ostávajú flaky. Musím si to poriadne rozotrieť a trvá mi to akože aj dosť dlho. No. Trošku tam je akože ten bronzer, ale neviem, na čo by mi to bolo, ak potom použijem make-up. Ak nechcete použiť akože make-up, že možno iba korektor, tak fajn. Ale ja mám rada veľkú kryciu schopnosť, najväčšiu ako sa dá, aby mi proste všetko zakrylo. Takže, no, toto je do hnedá, hej. To som ja nevedela. A ostala som z toho včera v šoku. Ale no,
nevadí. Ideme ďalej a ja vždy mám rada, keď prídu nejaké limitky alebo nejaké novinky. Ja mám rada, keď je v tých novinkách make-up. Proste make-up. Tu ten make-up nie je, tu nie je ani korektor. Proste ja, keď si dám pekne make-up, ten foundation, hej, tak už si nemusím veľmi nič dávať, lebo ten make-up robí značnú časť, keď zakrýva vám celú tvár, hej. No ale keďže make-up tu teraz nie je, tak musím použiť nejaký svoj. Ale ďalšie, čo tu je toto Under Eye Brighter. Toto je rúžový a toto je taký do hneda, sú tekuté a na štýl, čo má Charlotte Tilbury, tie tiež tekutú licenku, highlighter, aj bronzer. Ja mám veľmi rada tieto aplikátory. Mne sa to veľmi páči, lebo je také príjemné na dotyk. Veľmi sa to špiní, ale to sa vám bude každý špiniť s týmto aplikátorom. Hej. Na to si treba akože aj zvyknúť. No dobre, strih, make-up som si už dala, to zbytočne vám to budem ukazovať, lebo to nie je novinka, takže ideme na tento. Mne sa viacej páči rúžový. Rúžový je na prejasnenie, takže dám si rúžový. Ale na druhú stranu môžem skúsiť ten druhý. No toto treba vždy otvoriť a ja na to vždy zabudnem a potom mám špinavé ruky a nejde mi to. Dobre, už mi to šlo. Kúkajte. No poď. Pekná farba. Taká nie veľmi rúžová. No dáme si ju tam, kde chceme prejasniť. Ja chcem prejasniť pod očami. Neviem, či to vidíte. Akože nie je to úplne také silno rúžové, takže vám to bude dobre splývať aj s make-upom. Ak ste nejaké tmavšie, tak to ešte krajšie potom vynikne. Mne to dosť splynulo s tým make-upom. Keď som si dávala iný korektor rúžový, ktorý mám od Maybelline, ten Eraser, tak ten bol vidieť. Lebo bola taká, sa mi zdá, že hustejšia konzistencia. Toto je dosť tekuté a bolo to vidno. Toto nevidno, že vôbec. No. Tak nič. Tak proste nič. Nevidno to absolútne. Nevadí a toto bude... to nejdem skúšať, skúšam tento rúžový, ale to bude podobné, tiež to nebude poriadne vidno, nejdeme to skúšať, hej, lebo mám jedny oči. No, ďalšia vec, čo je tu, tak je peptidová maska na pery. Hej, to bude klasická, priesvitná klasika, ale peptidové masky na pery sú dobré, ja si ju nechávam pôsobiť cez noc a mám takúto peptidovú, ale tiež od Catrice, ešte predtým z tej novej kolekcie. Takže toto bude dačo podobné. To myslím si, že akože tiež nepotrebujeme skúšať. Som vravela, že neviem všetko skúšať, ale zase, chápete? Toto sa mi páči. Suchý olej na telo a na tvár. Akože, keď som si ho dala, akože dám si ho na ruku, hej, aby ste to videli. Je to dosť tekuté, musíte rýchlo to začať zapracovať. A vidíte, tá pigmentácia je dosť veľká. Ale keď si to takto rozmažem, je to do hneda. Takže trošku, ako keby ste boli opálené. Pekne sa to všetko leskne. Tablietky tam nejaké nie sú, ale leskne sa to pekne. Predstavte si, ako by ste si dávali highlighter na ruku. Tak toto je presne to isté. Vidíte? Ale pekné je to na telo, super. Hej, na leto, alebo proste keď chcete byť taká opálna, len také masné mi to príde, hej, že bála by som sa v tom sadnúť si na bielu sedačku. Do auta na biele sedačky. No, nevadí. Vonia mi to taký latex chémia? Alebo čo? Divné. Ďalej tu máme krémovú konturovaciu takú paletku, bronzer. No, 2 odtiene. Zaujímavé. Toto je taký zaujímavý, oranžový. To bude také slabšie, takže môžeme skúšať, že na jednu stranu si dáme tento. Jaj, ono to vyzerá, hej, že to je také, no, je to pudrové. No, tak to som si dala trošku ho veľa, hej. Pigmentácia dosť veľká, takže bacha. Ježiši Kriste, to je jaká machula. No toto... No. Je to extrémne veľká pigmentácia. Príde mi to, že dosť tmavé, lebo takto to vyzerá, hej. A toto je na pleti, že... Prečo je to také tmavé? Bože, nie. To vyzerá hrozne. No ideme skúšať ten druhý, ja to potom trošku opravím. Takže stačí, mám toho málo. No a toto zase nejde.
No tento sa mi páči viacej, ten druhý, hej. Tento, vidíte? Tento zase poriadne ani nevidno. No, tak to je akože také zaujímavé, ale no, to je také do oranžová. Ja to musím ako zachrániť pre Boha, veď to nemôžem takto vždy, keď to chcete nejak zachrániť, proste húbkou, v ktorom ste mali make-up a nejak sa to snažím akože rozblendovať. No, toto si trošku No, ale potom to vyzerá, hej, rovnako. No, ale tak ten oranžový... neviem, nie som si tým dvakrát akože istá, ale dobre, nevadí. Ďalej tu máme púdre a tu mám rovno 3. Neviem, či majú ešte nejaké iné, ale ja mám 3 a každý je iný. Rúžový. Hej. Potom mám taký do oranžová a potom mám klasický biely transparentný. Sú to matné púdre na zafixovanie. Ale u jednej baby som videla, že majú, keď si ich skúšala, že majú aj také trblietky v sebe. Ideme vyskúšať tento oranžový a uvidíme, aký bude. No, ho musím otvoriť. Vždy, keď pracujete s takýmto púdrom, obtisknúť na ruku, aby sa tá vrchná vrstva dala preč a stále vám ostáva na tej labutinke, takže si nemusíte bať. A teraz si to zapracujete, kde potrebujete, aby ste si ten najväčší nános nedávali na tú pleť, ale najskôr si to obtisnete o ruku a potom až budete zapracovávať. Matní to pekne. Vidíte, ako sa to leskne? A tu aká sa matná? Tak toto robí dobre. Tak áno, je zmatňujúci. Hej, to musíme uznať. Jedna baba, ale asi iné mala možno tie pudre, tvrdila, aj vyzeralo to tak, že sú v tom trblietky, v tomto nie sú. A je to super, že si to viete hneď obtisknúť a nemusíte si to do nejakej nádobky alebo do toho vrchnáka odsypávať, že si viete do toho namočiť, to oceňujem, to sa mi páči, lebo ja keď si to vždy do nejakej nádobky dávam, tak to je všade inde, ale nie v tej nádobke. No, takže kto má rád úplne taký photoshopový efekt. Super, to sa mi páči. Takže kto má rád taký photoshopový efekt, potrebuje poriadne zasetovať ten make-up, tak toto odporúčam. Pozrite na to. Super, toto sa mi veľmi páči. Wow, toto je super. Zatiaľ z tých všetkých vecí toto mi príde ako najlepšie. Z tohto som unesená. A super, že majú, kto nechce používať takto do oranžova, môžete použiť buď ten transparentný, alebo kto má rád, tak do rúžova. To oceňujem, to sa mi páči. No a na vec, ktorú sa veľmi teším, ale neskôr toto, má 2 tiene. Také duo tieňov. Viem, že okrem týchto majú aj všelijaké iné, nie iba tento. Ale tento sa mi páči, lebo mi sa páčia tie trblietky. Hej, že také dymové líčenie si z toho môžete spraviť. Ideme asi iba tieto trblietky teraz použiť, aby som to zbytočne neprekombinovala teraz, lebo je ešte deň, hej, aby som mohla chodiť. Ja mám veľmi rada, keď si takéto tablietkavé tiene dám do kútika oka. To veľmi pekne vyzerá. Pozrite. Iba do kútika, hej, že sústredíme sa na ten kútik toho oka. Tým, že je to také do biela, krásne vám aj prejasní ten kútik. A vyzerá to veľmi pekne a je to veľmi jednoduché. Efekt úžasný. Hej, to vám stačí proste. Šteček, 2-3 krát si poďubkáte tam, kde chcete to mať. Super. Veľmi sa mi páči. Ja používala som bielu ceruzku na toto miesto, ale neviem prečo, dosť sa mi takže zmizla počase. Že hodina, 2, možno 3 zmizla. Nejak sa vpila, alebo čo, ale toto je super. To sa mi páči. No a teraz ideme na tie maskary. Mám tu rovno, že toto nie je maskara, 4. A je to táto Hyperlash maskara. Mám hnedú. Mám čiernu, klasickú. Viem, že majú ešte aj čiernu vodeodolnú, to mi prišlo v minulom balíku. Majú potom burgundy farbu, takú vínovú. Na toto sa veľmi teším, toto si idem otestovať, lebo ja mám ešte jednu burgundy od, jak sa to teraz volalo, Sky High. A na tej veľmi nevidno, že je burgundy. A tak uvidíme, či na tejto, ale mám čierne myhalnice možno kvôli tomu. No a posledná je nejaká
Tabbing Stay in Place. Tuto vôbec nepoznám. Takže budem chodiť ako taký šašo dneska, ale ideme si na každé oko vyskúšať jednu. Takže ideme na pravú stranu vyskúšať túto Burgundy, lebo na to som extrémne zvedavá. Aká bude? Má dosť taký tučný štetček. To, ja s tým nebudem mať problém, ale kto má maličké myhalnice, pár myhalníc, tak neviem, ako by sa jej pracovalo s takouto tučnou maskarou. Ale dobre. Modlite sa, aby to... Ale pozrite, ako rýchlo mi tie myhalnice vytiahla. Asi preto, že je taká tučná. Takže by mala byť nejaká zahosťujúca. Však pozrite, ako rýchlo mi to tie myhalnice vytiahlo. Super. Stačí vám úplne, že 1-2 vrstvy tej maskary. Že dáte si, namočíte, dáte si to už hneď druhá vrstva, lebo potom, keď si dáte viac tých vrstiev, si myslíte, že to bude vyzerať lepšie, ale opak je pravdou. Budú sa vám zliepať tie myhalnice. Takže úplne vám stačí 1, max 2 vrstvy. Potom to fakt nevyzerá dobre. No na tomto vidím, že je trošku Burgundy, ale no vy to vôbec nebudete vidieť cez tú prednú kameru? Absolútne. Taká skôr dohnedá, akože čierna, ale podľa mňa, kebyže mi na to zasvieti slnko, tak to vidno. Lebo mám od Sky High ešte takú s tablietkami, akože iba tablietky, taká maskara s tablietkami. Mám napríklad na Vianoce a každé Vianoce si ju dám. A tam som to tiež nevidela, ale keď mi zasvietilo slnko do očí, tak to ostatní videli. No ale vôbec nevidím, že by bola Burgundy. Dobre, ale ja ani na hnedej maskare nevidím, že by bola hnedá. Ja mám mne sa všetky ťahajú do čierna. Ale efekt, že vám predloží tie myhalnice, zahustí, tak to robí. Neviem, či aj vytáča, lebo ja nemám rovné myhalnice, to skúste mi napísať. Ale videli ste, ako rýchlo mi to tie myhalnice vytiahlo, že ich predĺžilo. Takže to schvaľujem farbu, ja už som s tým bola zmierená, že to nebude Burgundy. No a ideme vyskúšať túto, lebo túto absolútne nepoznám a neviem ani, čo je zač. Tak na toto som veľmi zvedavá. Vidíte, tu je už úplne iný štetček. Tenučky, tie štetinky tam poriadne ani nevidno. Na tom boli dosť vidieť štetinky. To čo tu mám? Chlpak? No, vyskúšame túto. Aj táto rýchlo vyťahuje myhalnice. A pri tejto mám pocit, že ich pekne aj oddeluje, lebo tu mám pár pozliepaných myhalníc a to som použila tak iba 2 vrstvy, hej, ale oddeluje ich, ale otláča sa mi, toto sa mi dosť otláča. No, možno iba mne, ale no nepríde mi, že mi ich zahusťuje, ale zase ich nezliepa. Tak sa mi s ňou pracuje, že viac vrstiev si potrebujem dať, lebo sa mi zdá, že veľa sa toho na ten štetček nedostáva, tým, že je to také tenučké a tie štetinky ani nevidno, ale tieto spodné myhalnice mi rýchlo maluje. Pri tejto to trvalo dlhšie. To je zaujímavé. No ale keď sa na to pozriete, na obe oči, tak by ste podľa mňa nevedeli, že mám na jednom inú maskaru. Príde mi to rovnaké. Ten efekt na koniec koncov mi príde rovnaký, takže tu asi niečo. Táto sa mi otláčala. Neviem. Dobre, nevadí. Ideme na posledných pár vecí a to sú lícenky. Veľmi krásne lícenky. Mám tu 4 odtiene. Mal by to byť dupe na Rare Beauty, čo má lícenky. Ale tie nemám. Inak by sme si to hneď porovnali. Nemám si to ako porovnať. Nevadí. Každopádne vyzerajú takto. Veľmi pekné. Rozmýšľam, lebo mám tu 4 odtiene. Rozmýšľam, že ktorú si dám, ale takáto tmavo-rúžová, toto je taká tmavo-rúžová, toto je odtieň 040. Túto tmavo-rúžovú vyskúšam, ale skne sa. Takže to bude pekné, lebo to bude akože highlighter a je licenka v jednom. A to sa volá, že blush lighter. Že blush a highlighter v jednom. Tiež som bola zaskočená, ale je to tak. Ale páči sa mi to asi tablietky. Lebo nemusím použiť potom highlighter, hej, vyzerá to veľmi pekne. Dobre sa s ňou pracuje. Nedávajte si jej veľa, lebo tým, že má už sebe aj ten highlighter, tak sama o sebe ju už bude dosť vidno. No, tá je pekná.
Ešte si ho trošku zapracujem. Vidíte, ak sa lesknem? Super. Toto sa mi páči. Ešte oranžová podľa mňa bude dobre vyzerať, lebo to bude akože také trošku, že viac prirodzená, keď si dáte oranžovú. Ale asi aj tu si nechám. To neviem, či sa mi flak dáky spravil, ale riadne si to leskne. Takže už si nedávajte určite highlighter, prosím vás. Ale toto je pekné. Neviem, čo sa mi stalo. Tu ten fliačik, ale to nejak hádam zachránim. No, pekné to je. Toto je pekné, toto sa mi páči. No, na obočie tiež nič neprišlo, takže žiadny nejaký gélik, žiadna ceruska, nič na obočie. Neviem, či vám neprišlo, alebo vôbec nemajú nič na obočie, takže s obočím si nespravíme nič. Ale zase tu máme veľa produktov na pery. To je za každým. Vždy za každým, v každej nejakej limitke alebo v každej novej kolekcii je najviac vecí na pery. Mám tu hneď 5 takto rôznych. Prvé je klasický taký, že lip glaze sa to volá. Asi si môžeme odskúšať, že všetky. Ja som si myslela, že to bude nejaké také matné. Ale ono je to také tekuté. Pekné. Neviem, či sa idem všetko skúšať teraz na pery. Toto budeme do rána. Taký olej, ako keby mi to prišiel, ale má dobrý aplikátor, taký pevný. Takže dobre sa s ním pracuje. Pekné. Akože čakala som, že to bude úplne také tmavé, ako je toto. Ale nie je to také tmavé. Je to také príjemné. Skôr, kebyže si dám nejaký lesk a na to si dám toto, to by to mohlo dobre vyzerať. No skúšame to teraz iba tak na holé pery, ale nie je to zlé. Také pekné, nič vyzývavé, ale stále to vidno a veľmi sa to leskne. Strašne sa to leskne. Dobre, toto sa mi páči. To dáme do kolenky, že si nechám. No a ešte tu mám ďalšie 4. Toto je to, čo som myslela, že bude aj ten predtým. Červený, matný. A toto už je tá riadna pigmentácia, že už je aj matný. To je extrém. Takže kto chce nejaký krásny, rúžový, červený, matný, toto je super. Ten zase nejdem skúšať, lebo to by, keby ste tam dole, tak všetko okolo si tam dole. Takže to teraz nie. A potom tu majú 2 takéto juicy oleje na pery. Vidíte, 2 odtiene. Teraz ideme vyskúšať asi ten oranžový. Aha, to má zase tento aplikátor. Som na to zvedavá. To sa jak teraz. Aha, krútime. Dokedy mám krútiť? No, chvíľko to trvá, hej. Chcela som to zaostriť. No, toto zase tiež nevidno. Ale zaujímavý aplikátor. Takýto ešte nemám, čo sa týka produktu na pery. Ťažko sa mi to aplikuje, lebo furt si to musím takto vysúvať. Ale opäť nie je veľká pigmentácia. Hej, je to len akože také. No, tak to vyzerá. Akože nie je to zlé. Opäť, no taký proste, chápete, olej, niečo také juicy na pery, presne ako je ten názov. Takže toto tiež nie je zlé. No a posledná vec je Diamond Glaze Gloss Lipstick, takže s trbliedkami. Do ružová. Trblietky tiež sú. Toto je pekné. Toto je pekné. Akože ja si myslím, že k mne sa skôr hodí také, že nude a hnedé farby na pery, ale nevadí mi to. Pekné to. Riadne sa to leskne. Neviem, či to dlho vydrží, lebo tým, že je to také dosť leskle, dosť také klské, tak si myslím, že si to budete musieť často dávať opäť naspäť na pery. Každopádne
Pekné je to, páči sa mi to. No a vlastne to je všetko. Vyskúšali sme si všetky novinky. Dajte mi určite vedieť do komentára, ktoré z tohto vás najviac zaujalo, čo chcete vyskúšať, alebo nejaký váš názor na tieto novinky. Myslím, že to budú také stálice v drogerkách, že tam budú dlhšie. Toto nie je nejaká limitka. Takže som rada, že sme ich vyskúšali. Toto je celý look. Full face iba s novinkami od Catrice. Určite ešte majú viac vecí z týchto noviniek, ktoré sa už nedostali, nevadí. Aspoň takto. A páči sa mi tento look, taký akože dosť je lesklý, že dosť tých produktov v tej kolekcii je takých lesklých, takých glow. Takže pekné. Čaute, majte sa. Uvidíme sa pri ďalšom videu.